Tam, kde príde, je vždy dobrá nálada. Nielen preto, že dobre spieva, ale aj preto, že má v talóne vždy záhrs vtipov. Igora Kmeťa staršieho netreba si Slovákom veľmi predstavovať. Nechýba totiž na žiadnej poriadnej zábave. My sme ho s kamerou navštívili počas nakrúcania jeho zábavnej show v slovenskom Ríme v Trnave. Na čo pôjdem domov, keď nemám nikoho? Odem sa vyšení, mama daje čiernej zemi. Igor samozrejme tentoraz nielen spieval, ale aj spovedal. Do improvizovaného štúdia si pozval hneď niekoľko hostí. Ako prvý ho navštívili senzusáci. Ja som mal byť teraz úplne niekde inde, naraz ma stiahli a naraz som tam kamaráta, ktorého som nevidel asi 3 hodiny a už som nervózny. Igor, ty čo si tu vymyslel túto? Ja som si pozval mojich kamarátov a dneska bude Kmeťo show, takže Kmeťoven show. A ste si na Igora niečo pripravili? No, že veľa mu vypijeme, to sme sa pripravili, že veľa, že príde o veľa. No ale peknú pesničku mu pustíme. Slovenská dedina plná je krčličiek ako pekných dievčat. 3 dní som ním nebol, musím už pri jednej stáť. Keď ráno odchádzam, snáď sebe prichádzam, niečo mi srdce ľaká. Ono dobre vie, že ma ženička čaká. Ani jedna zábavná show sa nezaobíde bez krások. Cestu k Igorovi do Trnavy si neodpustila známa farmárka, playmate a chovateľka mini prasiatok Zuzana Plačková. No prasiatko je už naspäť na farme, prasiatko už nemám. Čo ste si vy nachystali na Igora? Máte niečo v talóne? Ja to nechávam všetko, aby to bolo také spontánne a uvoľnené, takže nebudem nejak teraz vymýšľať a dávať si do hlavy, že ježiš, to by som mohla povedať, že by bolo vtipné alebo niečo. Proste nechám to tak, že nech to je také celé uvoľnené a vidíme niekde spontánne. Takže bude aj promenáda v plavkách dneska. Ježiš, to určite nie. I páni muzikanti, zahrajte mi čarda, 1. októbra rukovať vám. I páni muzikanti, zahrajte mi čarda, 1. októbra rukovať vám. Až z ďalekej Afriky si do Trnavy odskočil čierny bača Ibrahim Majga. V kresle pre hostia Igorovi prezradil, čo to zo svojho súkromia, ale najmä veľa zo svojej životnej filozofie. Tá by mohla byť v tejto komplikovanej dobe dobrou inšpiráciou pre jedného z nás. Hovorí sa také jedno krásne porekadlo, človek mieni, pán Boh mení, že? Ja som sa ocitol na Slovensku ani neviem ako. Takým spôsobom som sa ocitol v tej Afrike ani neviem ako. Vieš, osud ma volal, tak išiel som a oženil som sa a mám tam krásnu cerku. A opäť som si spomenul na svojich fanúšikov, ľudia, ktorí ma majú radi na Slovensku, ktorí vlastne ma adoptovalo, tak som povedal, že treba ísť sa ukázať aj na Slovensku, tak som prišiel. A mám tu dosť veľa roboty, tak vlastne, že cestujem strašne veľa, ja nie som nikdy ani 2 dny na jednom mieste. A ukážem sa ľuďom vlastne, že účinkujem a tak ďalej. Tak to robím a popri tom pripravujem papiere pre rodinku, aby oni raz mohli sem prísť. Treba či byť tu so mnou, alebo len ukázať sa ísť naspäť do Afriky. O tom, ako to dopadlo s nakrúcaním v Trnave, sa budú môcť milovníci Kmeťobandu presvedčiť už onedlho. Igorovi môžeme zaželať len jediné: do skorého videnia.